Takže nazdar ľudia, ja vás tam pri dnešnom videjku. Dnešné videjko bude z trošku inej oblasti, ako sú let's playe alebo nejaké moje úžasné informačky a také vecičky. V dnešnom videu sa pozrieme na moje bojové mašinky a na moje dva setupy. Takže ja dúfam, že sa vám videjko bude páčiť a my sa môžeme pustiť na videjko. Prvý počítač, ktorým začneme, ktorý vám ukážem ako prvý, bude tento klasický AT Tower alebo AT počítač. Nie je spredu ničím nejakým špecifickým, akurát tým, že je trošku zašpinený, ale bohužiaľ už to nejde vyčistiť. A aby som popísal, ako každý počítač budem popísať, tak popíšem samozrejme aj tento. Čiže nachádza sa tu optická mechanika Compact Disc Rewritable, čiže dokáže ako čítať, tak napaľovať. Ešte so starým výstupom na jack a s reguláciou hlasitosti. Ďalej sa tu nachádza disketová mechanika na klasické diskety 1,44 MB, 3,5 palca samozrejme formát. No a ďalej čo tu máme, takéto klasické, nie je to tlačítko, ale je to spínač alebo vypínač, tým že je to AT počítač, tak sa počítač nezapína tým, že zoskratujeme kontakty na základnej doske, ale manuálne zopneme prívod sieťového napätia do zdroja, ktorý už to ďalej vypúšťa do základnej dosky a ostatných komponentov. No a ako ďalšiu vec tu máme klasické resetovacie tlačítko, ja to len odmačknem, resetovacie tlačítko, dioda zapnutého počítača zelená a dioda aktivity pevného disku. No a zozadu môžeme vidieť na počítači, že má trošku väčšiu výbavu, ako v tých dobách bolo bežné. Hore klasický AT zdroj, vstup a výstup napríklad na monitor, alebo robili sa s takýmto konektorom aj klasické predĺžovačky. A slúži to vlastne na to, že vy ako náhle zapnete počítač, to znamená, že privediete do zdroja sieťové napätie, tak to sieťové napätie vám prejde vlastne, to spínané sieťové napätie sa vám dostane na tento konektor a z neho môžete napájať napríklad monitor alebo reproduktory alebo čo chcete. Ďalej, čo máme na počítači, je tu komport RS-232 a jeden PS2 port pre pripojenie myšky. Ďalej je tu grafická karta, myslím, že to je nejaká GTX niečo, nejaká Nvidia GeForce, no GTX asi ťažko, som chcel povedať nejaká GeForce 4 alebo také niečo, ktorá má výstup VGA, DVI, to znamená, že ešte analógové DVI a analógové S-video. Ďalej je tu prídavná karta, ktorá má 4 USBčka. Ešte jedno je na nej vo vnútri a to slúži na pripojenie napríklad čelného panelu alebo tak podobne. Ďalej je tu 100 megabitová sieťová karta a zvuková karta. Takže zvnútra toho veľmi veľa vidieť nie je, nakoľko je tu nakoľko je tu strašne veľa káblov, ale môžeme si cca tak popísať, že čo sa kde nachádza a tak ďalej. Čiže sú tu osadené dva pevné disky. Jeden z nich je 10 GB a druhý je 40 GB. Pre mňa to slúži na to, že ja som ten počítač dostal s poľskými 98, ktoré som si chcel zachovať. Ale zároveň som tu chcel dať nejaký systém, ktorý v podstate budem nejako aj možno používať na nejaké testovanie. A poľské 98 som nejako nechcel poškodiť, čiže som tu dal 40 GB Seagate a nainštaloval som si tam, myslím, že tam sú slovenské 98, ak sa dobre pamätám. Takže
Takže tak, sú to inak totožné Seagate, sú to tieto klasické staré, ak to tam bude vidno, je to tam vidno. Bol tu pôvodne teda 10 GB, ja som tu dal 40 GB. No, ďalej čo tu môžeme vidieť, pôjdeme tak trošku zo spodu, čiže ako prvé máme zvukovú kartu do slotu ISA. To už sa dnes len tak nevidí, ale mám to tu. Ďalej je tu teda sieťová karta, USB karta, tie sú uložené v PCI slote a grafická karta je Inno 3D FX 1500 alebo také niečo, ja tam nevidím veľmi. Čiže je to dokonca grafická karta od ATI Radeon FX nejaká 1500 asi. Ja som mal pocit, že som tu dával Nvidiu. To bol asi iný počítač. Nevadí. No a ďalej nič špeciálne neuvidíme. Pod zmesou káblov sa nachádzajú operačné pamäte. Je to taká zaujímavá základná doska, ono sa tam dajú dať ako staré SD-RAM pamäte, tak aj staršie SIM pamäte. A mám osadené jeden modul alebo jeden stick SD pamäte, SD-RAM pamäte a dva sticky SIM pamäte. No a nebudem to ďalej nejako obkecávať a pozrieme sa na zapnutie tohto počítača. Tak, nastal čas pustiť počítač. Krásny zvuk diskov. Je tu teda Nvidia. No to je jedno, zistíme v operačnom systéme. Vľavo hore nám ubieha memtest a vidíme, že je inštalovaný procesor AMD K6. Vyzerá to tak, že už sme skoro v systéme. Tak, a sme v systéme, dobre. Čiže boot celkom rýchly. No, môžeme sa pozrieť na nejakú hardwareovú špecifikáciu. Je tam teda tá AMD K6, 264 MB operačnej pamäti RAM. Inštalovaný systém je Windows 98 Second Edition, ale píše tu Windows Millennium, pretože ja tam nainštalovaný rozšírený kernel, alebo Extended kernel, alebo ako sa to volá, teraz si nespomeniem. Čiže tak, a vlastne je tu 256 MB SD-RAM a tých 8 MB ďalších sú vlastne tie SIM pamäte, ako som vysvetľoval. Ďalej, ak sa pozrieme na nejakú špecifikáciu, tak zobrazovací adaptér nás bude zaujímať. Je to Nvidia GeForce FX 5500. To ani neviem, že tu takú grafiku mám dokonca. No dobre, nevadí, môže byť. A ak sa pozrieme, 100 megabitová sieťová karta je od firmy Planet NV9500 niečo. PCI Fast Ethernet, to je jasné. Zvuková karta je teda od firmy Crystal a ďalej tu veľmi nie je nič čo vidieť. Ak sa pozrieme, ja tu mám urobené partičny, tak C je systém, D je, ak sa nepletiem, ten poľský Windows 98, Daník patrí k D, čiže FD, ale respektíve DF sú vlastne na jednom disku a CE je vlastne ten 40 GB disk. Tu som vytvoril oddiel len kvôli tomu, aby som mohol nainštalovať Microsoft Office, pretože
Teraz si presne nepamätám, ako to je, ale myslím, že Windows 98 pri inštalácii vie vytvoriť len nejaký 8 gigový oddiel alebo také niečo. Ak sa pozrieme, aj tu je dokonca len 3 GB. Neviem, nepamätám si, ako sa to presne rozdeľuje, ale viem, že Windows 98 nedokáže použiť pri inštalácii vlastne celý disk, ale len nejakú časť. No, čo tu máme nainštalované? Microsoft Office, nejaké klasické príslušenstvo, to nás úplne nezaujíma, to je na každom Windowse. Ďalej 7-zip, Microsoft Office Tools a Microsoft Office vlastne programy, hej. Čiže Word 2000, čiže je to Office 2000 nainštalovaný a to je asi tak všetko. Ešte je tam Extended Kernel, ale ten mi neukáže ako nainštalovaný program, ale keby som chcel spustiť nejaký XP-čkový program, napríklad Mozilla 52, ktorá na XP-čkách funguje, tak by tu šlo, hej. Takže ja si myslím, že sa môžeme presunúť na ďalší počítač, pretože s týmto už nemáme veľmi čo robiť, takže poďme na to. Vypnúť. Tak, ďalším počítačom, ktorý si ukážeme, je môj druhý AT počítač. Pri ňom sa veľmi dlho nezdržíme, pretože tam nie je ani disk s operačným systémom, nakoľko som ho mať vybral. Ale aspoň si ho popíšeme. Čiže je tu 32 rýchlostná CD mechanika, len čítačka, nie vypaľovačka. Klasická disketovka na 3,5 palcové diskety, chýbajúca záslepka, neviem, kde som ju dal, musím ju nájsť. A ďalej klasika displejk, respektíve miesto na displejk, ktorý má ukazovať aktuálnu frekvenciu procesora. Z kejsky je ale vybraté aj turbo tlačítko, čiže vlastne turbo a frekvenciu procesora nezistíme, hej. Respektíve takto, zistíme frekvenciu procesora, ale iba tú základnú. No, ďalej, zapínacie tlačítko, resetovacie, dióda zapnutia, dióda turba a dióda diskovej aktivity. Dióda turba samozrejme opäť chýba. Zozadu si môžeme všimnúť, že som vybral všetky prídavné karty, to si ani nepamätám prečo, ale som ich vybral, ale je to aspoň klasický zdroj, vstup a výstup, DIN konektor na klávesnicu, to som zabudol povedať pri minulom počítači, lebo on je tam tak dole schovaný. Tu ho je vidno, lebo to je diera. No a ďalej, čo tu máme, je vlastne klasický komport a toto je tiež nejaký asi sériový port, lebo LPTčko vyzerá ináč. Takže poďme si počítač otvoriť a pozrieť sa, čo sa v ňom nachádza. V počítači sa nenachádza nič také špeciálne, akurát strašná zmes IDE káblov opäť. Objavila sa záslepka, to tam rovno dám, lebo som ju zase niekde stratil alebo niečo. Na základnej doske sa nachádza osadený procesor Intel Pentium v sokete 7. Takisto ako tá K6 v predošlom počítači. A nachádzajú sa tu 4 moduly operačných pamätí SIM. Ak sa nepletiem, je tam 32 MB. No a to by bolo ohľadom tohto počítača vlastne aj všetko. Spustiť ho nespustíme, pretože tam nie je operačný systém a ja nemám na žiadnej diskete MS-DOS ani nič podobné, čiže back si vlastne ani neukážeme, ale viem, že je funkčný, ale vykazoval takú chybu, že ak sa pustil na prvýkrát, tak normálne fungoval, ale ak ste ho potom reštartovali alebo som bol v BIOSe a dal som uložiť, tak už nechcel zopnúť. A vždy bolo treba potom počkať nejakých 5 až 10 minút, aby zase nabehol, čiže ja som ho potom nejako takto rozobral a už ho vlastne nepoužívam.